Moje najväčšie chyby v online marketingu, alebo moje úplne tie najväčšie chyby, ktoré som urobil. Ahoj, moje meno je Milan Vaško, som online mentor, špecialista na sociálne siete a hlavne sa špecializujem na ľudí, ktorí potrebujú pomôcť naštartovať, dobre rozprúdiť, rozbehnúť svoj online biznis, rozšíriť svoj online biznis, alebo jednoducho vôbec si nájsť to, čo ich zaujíma, to, čo ich baví a ako to jednoducho celé odprezentovať online používaním mobilného telefónu. Dnes doslova ozaj nič nepotrebuje, stačí ti mobilný telefón a dokážeš všetko to, čo potrebuješ si urobiť cez mobilný telefón tak, aby si bol viditeľný, viditeľná na sociálnych sieťach a jednoducho tak, aby ľudia vedeli o tebe, aby ty si potom mohla začať predávať. Takže poďme k tomu. Dnes sa ti chcem úprimne priznať a úprimne ti chcem povedať, aké chyby alebo aké najväčšie chyby som robil v online marketingu alebo v tých začiatkoch v mojom online podnikaní. Prečo ti chcem rozprávať o týchto chybách, ktoré som urobil? Nie je to z dôvodu ani toho, že by som chcel nejakým spôsobom tu rozprávať a otvárať všetky tieto moje chyby úplne do detailu, ale je to iba z jednej jedinej veci. Toto video točím práve pre teba, pretože ti chcem pomôcť a chcem, aby si sa ty vyhla, alebo aby si ty neurobila presne tie isté chyby, ktoré som urobil ja.